koncom 18. storočia, keď v meste Žilina mohli bývať iba dve židovské rodiny. Bolo to podobné ako v banských mestách. Potom po revolučnom roku 1848 sa pomery zmenili a do Žiliny sa nasťahovalo podstatné väčšie množstvo židov, pretože tie už predpisy dovolovali. Židia dovtedy žili v okolitých mestečkách a dedinách. Vo Varine žilo 16 židovských rodín, v Žiline, ako som povedal, iba dve. Takže tá obeť židovská veľmi sa zmáhala. V roku 1851 už mali takú malú židovskú školu, mali modlitebňu, obec mala. A jak som povedal, v roku 1881 si postavila prvú murovanú synagógu. Tá slúžila až do roku 1928. Keďže už potom bola malá pre tú komunitu, tak sa vedenie obce rozhodlo, samozrejme bola ku tomu valná hromada a tak ďalej, sa rozhodlo zbúrať tú budovu a postaviť na jej mieste novú budovu. To nebolo celkom správne rozhodnutie podľa tých starých židovských zákonov, lebo synagóga by sa stará mala opustiť, nemala by sa búrať. A je taká povesť, že tí, ktorí rozhodli o zbúraní tej starej synagógy a postavení tejto novej budove, krátko po postavení tejto budovy zomreli. Tá stavba bola veľmi rýchlo postavená v 31. roku. Židovská náboženská obec dostala kopu darov od majetnejších židov, pretože to bola obrovská stavba na tú dobu. Dlho táto stavba bola najväčšou sálou v meste ešte do 80. rokov 20. storočia. Tá stavba bola ukončená v 31. roku, ale ešte nebola zariadená. A vtedy začala proste, bola hospodárska kríza. Už proste existovala, už bola prepukla. Tak bol veľký problém zohnať peniaze na vnútorné zariadenie budovy. Židovská obec žiadala o vypísané lotérie, aby proste získala peniaze. To sa nepodarilo, to nebolo odsúhlasené. Obec sa zadlžila a boli veľké problémy s financovaním tejto stavby. Toto bol komplex budov, židovská synagóga, židovská škola a telocvičná v Akrabi. To znamená, židovská náboženská obec kúpila pozemok, ale nie len pod synagógu, ale kúpila celý tento pozemok, aj pozemok napríklad so susediacou bankou, ktorý potom predala pre staviteľa banky v roku 1902. Maccabi to bola židovská športová organizácia a Žiline bol zlet Maccabi v roku 1937, začiatkom júla. A ku tej príležitosti sa postavila na tú dobu veľmi moderná telocvičňa za židovskou školou. Postavila aj telovýchovná jednota Maccabi a to je dnešné Babkové divadlo. Cez vojnu napríklad v škole, pokiaľ ja viem, tam bolo gestapo. Po vojne to potom slúžilo ako dievčenská škola. Dneskôr to dlhé roky Žilinčania ešte dnešne to poznajú ako ľudovú školu umenia. Takže bolo do 90. rokov. To potom kvôli zlému stavu tá škola odtiaľ odišla. Takže po vojne, keď proste komunita nebola dosť silná na to, aby tú budovu spravovala, tak boli diskusie o tom, čo s ňou ďalej, ale to všetko vyriešil rok 48, teda komunistický puč. Tam sa potom už nikto nič nepýtal, to bola najväčšia budova v meste, vhodná na rôzne spoločenské, kultúrne a politické stretnutia. Takže budovu prevzalo mesto Žilina. Ja som bol školák malý, keď tu bol prezident Novotný, prišiel na stanicu vlakom, peši prišiel sem. Takže toto slúžilo aj podstate pre mesto Žilina. Potom vznikla organizácia ako Park kultúry a oddychu, PKO. To malo túto budovu, to bolo do 70. rokov. Potom po vzniku Vysokej školy dopravnej sa z tejto budovy stala aula Vysokej školy dopravnej. Dlho sa v Žiline, keď bola nejaká akcia, tak je to sa hlasilo v mestskom rozhlase, bolo to vypísané, že aj tá akcia daná je v PKO, zátvorke bývalá synagóga. Pamätám sa, bol tu na predstavenie divadla Jarina Cimrmana, keď to ešte bolo v Žiline, to bolo v 70. rokoch. Takže takéto akcie sa tu tiež poriadali, koncerty rôznych kapiel. Keď som chodil na vysokú školu, tak som chodil ako na prednášky, veľké prednášky.
keď som začal študovať, keď nás ešte bolo veľa, vtedy sa dosť vyhádzalo z vysokej školy. Ja som študoval strojárinu, nás skončilo v termíne 26%, tak zo 100 nás skončilo 26. Takže toto prvého ročníka nabrali tých žiakov veľa. Sme sa nezmiesili do obyčajných posluchárni, no tak sme mali veľký čas prednáček, sme mali tu na, ale to ešte nebolo takéto stupnovité. Toto ešte proste boli obyčajné lavice. No a keď Vysoká škola dopravná si začala budovať svoje priestory na veľkom dieli, to bolo koncom 80. rokov, tak mesto tu zriadilo kino, vzniklo tu kino centrum. Budova prešla pod mestskú správu kín. No a po 89. roku proste sme sa my prihlásili k nášmu majetku a sme tu dneska späť ako majitelia. Kino tu fungovalo ďalej, už nie pod mestskou správou kín, ale proste ako súkromná firma, mestská správa kín zanikla. A kino centrum vlastne skončilo v decembri minulého roku. Odvtedy tá budova je prázdna a som rád, že snáď sa podarí ľuďom okolo stanečky s touto budovou veľa čo robiť a prinávratiť jej život. Už nie náboženský, pretože komunita nepotrebuje, ale keď to bude mať zmysluplné využitie pre občanov tohto mesta, nielen tohto mesta, tak to bude to, čo si tá budova zaslúži. Synagoga nie je len miesto na modlenie, synagoga je miesto na stretávanie, miesto na komunikáciu, takže ja neviem v tom zásadne rozdiel, keď tu budú kultúrne podujatia, výstavy, predstavenie. Je to z môjho pohľadu absolútne v poriadku.